Do tejto súťaže sme sa zapojili práve preto, že nás oslovila téma ekológie prepojená so sociálnymi sieťami, pretože je veľmi dôležité, aby mladí šírili túto myšlienku a zároveň sa v nej vzdelávali. Náš projekt sa nazýva Gamatský ekologický desiatok, je to prepojené aj s tým, že my sme cirkevná škola. Išlo o projekt, kde každý mesiac sme mali inú tému a v rámci tohto mesiaca boli vzdelávacie aktivity na hodinách a taktiež súťaže. V súťažiach žiaci mali príležitosť zase niečo nové dozvedieť a zároveň súťažiť o zaujímavé ekologické ceny. Áno, tak ten projekt bol hlavne upozorniť na to, že čo sa teda deje vo svete a že by nám na tom malo záležať a niečo robiť pre planétu. Taktiež sme vytvorili mnohé prierezové témy, ktoré na rôznych predmetoch sa zaraďujú do vyučovania a žiaci tým vidia z rôznych pohľadov tú istú tému.